nacházíme sa v tom meste. A kde je ten glupak? Vidím tam. Narazím ťa! Ty glupaku, však narazil si ma. Ja idem si postaviť dom. Nemám sa tebe zdať, nemám na zbene nič. Na ulici dostaneš. Oh, baby! Ty nemáš onko, ja mám. Hej! Poď sa mnou. Poď sa mnou. Kde si? Prevodím. Kde si? Tu si glupa, idem. Mama, idem doma. Čo? Však poď ven. Motorkarov, ja teba čakám. Však je 3 hodiny ráno. Neviem, kde si. Ty si to nevedel, že príde Pennywise? 3 hodiny ráno. Neviem, kde si. Ja som. Tu som, poď sem na motorkarov. Ja som kde Roblox, tu som. Prvýkrát si Roblox. Hral si Roblox. Áno. A tu je môj brat, vidíte? Chytí ma. A ideme doma, áno? Áno, dobre. A budeš ešte poslušný? Áno. Ja mám 18 rokov. Ty máš čo? Ja 2 roky, áno? Budeš ma poslúchať. Tak nie, ideš zase domu. 16. 6, ty máš 16 roky a mama 17 roky. Ak ty budeš poslušný, volá mame a ideš domu, áno? Nie. Ty sa budeš mamou, nie? Mama ťa biela, nie? Bo ja som byl o vylete a mal som ti pokoj. A teraz si mi našiel moje jediné miesto. A teraz ideme do budovanky. Teraz peniaze. Dobre. A pištoli si zobrať, áno? Hej! Ideme tu bankotart. Už mám peniaze. Idź si vykras všetky peniaze. Potom budeme mať všechny pro sebe. Kde peniaze? Kde? Kde sú? Idem tu. Ideme tu? O! Poď sem! Miško! No. What the hell? Skakaj nade mnou. Tu sú peniaze. Poď se mnou. Poď se mnou. Už mám ďalšie. Hej, poď se mnou. Ty glupaku. Idem ťa vyzvať. Kde? Kamo fakt, ty krvák. Kamo v tu te chudok. Tu kernies. Poď. Ideme doma už, nie? Čamuk. Ideme už doma. Ideme už z restaurácie. Nechceš z restaurácie? Áno, dobre, ideme. Tak ideme rať. Tak poď se mnou. Poď tu. Však je 5 hodín a mám peniaze. Však tie zaplatím. Áno, pane, my chceme Haxbox a ty, Miško? Cheeseburger. Tu máte peniaze. A už máte peniaze a našu roveríke. Dobre, pane. Už máme cheeseburger. Urobili nám sušenku. Dobre. No ideme doma. Už papal mňam. To bylo chutný. Ideme domů. Dobrý.
Заплатить, hej! Však som zaplatil. Ideme do parku. Po nej máme peniaze. Jak budeme peniaze? Sadni si. Daj mi. No už mám. Peniaze. Zober. Už mám. Jak si to robil? Ja mám. Jak si to robil? Už mám. Ty glupý. Ty glupaku. Hej, ja ťa vezmem. Таня, пусть мне. Не пустим тебя. Идем дома. А где идешь? Где идешь? Наши дома. Знову. Діти си машунда ночі. Чи впасть мазане полетите? Hej, ale ticho, kampes. No tak ideme doma. До готелю. Čaute, my ideme si kúpiť dom na našu bratov a ja. Daj peniaze. No, máte. Tu máte, keď dá. Už máte peniaze. No, už ideme, hej? Áno? Dobre. A nevyštraješ tam, áno? No co? Arača. Aka. Kde teraz tu? Hoj, vílu, to tu nie, to zarobujte. A jak si kúpime? A čo si kúpime? Kúpime si toto. Už sme tu. Tak čo budeme teraz robiť? No, braček. Ideme toto kúpiť. No, tu je sestra. Ahoj, sestro. Tu je sestra. Ahoj, Tumen. Marina, Tumen. Von chod. Ideme si kúpiť dom. Von. Braček? Kde si? Kries? Poď se mnou. Poď ťa chytím v krku. Pane, braček nie. Braček nie. Ideme za šeskou? Tu. Ale tu sú vily, my si nedokážeme kúpiť vily. Nemáme však peniaze. Čo si kupujeme, braček? Čo si videl? Aha. Musíme bývať pri sestry. Nie, ona je glúpa. Vyhodíme ju. Máme čo fakt. Máme na čo sáka, keď videa vúd. No, tak čo si dovolujeme? Však nič, ideme dole. Nie? Chceš dole? Na ulici? Ulici. Poď dole, ja tu ukážem. Poď von. Ktoré sú teraz dvere? Tu sú. Čo tam? No, ja som glupý. Nie, Ty si jak Fandy Pandy. Poď na motorku. budeme spať vyhasiť. Tam. Ty si už glupý? A kde budeme spať? Tak budeme... Postavíme si barák? A jak? Kúpime barák, nie? A peniaze skáďa. Však ty máš, nie? Nemám už. Ty si blázen. Už mám peniaze. Prečo? Čo je to? Prečo? A veď. Mana. Čo?
Poď si sadnúť. Hej! Ty glupa. Čo robíš? Ty si to urobil, nie ja. Ty si robil. Čo si? Ty si glupa. Iď preč. Ja vymažem túto motorku. Zrúda! Ja som si povedal, že 3 hodiny ráno toto bude ty zrúdy. Ideme tuto. Ja som si hledal. Na policajnej stanici. Poď sem. Idem preč. Haja! Idem bežať. Poď sem autem. Poď tu. Ideme už preč. Čau. Čau. Čau.